opustenie. A podľa vás, prečo už nie sú dôvody na to, aby boli vo väzbe? Všetci svedkovia, by som povedal, podstatní svedkovia už boli vo veci vypočutí. Respektíve svedkovia, ktorí boli predvolaní, riadne predvolaní na hlavné pojednávanie, sa nedostavili, sú to objektívne teda príčiny. A teda dôvody kolúznej väzby nie sú už dané a preventívnu väzbu je možné nahradiť inými inštitútmi trestného poriadku. A ak by ste možno ešte skrátke dnešné pojednávanie ohodnotili? Ja, tak ako včera som sa vyjadril, hodnotenie dôkazov až v záverečnej fáze trestného procesu. Ďakujem.